Ja hodu chvípam. Pane Bože, wow. Podľa vás vyšlo. Vyšlo. Vladimír, bolo to výborné a hlavne úplne bláznivé, vieš, a pritom taková blbosť, takom som si povedal klasika. A mne sa na ňom veľmi páčilo, že to bolo také, všetko tak otáčal dynamické, veril si, také, to bolo bravúrne. Vladimír je ten člověk, který otočí každou korunu. Ale teda riadne.